Treba povedať, že je táto položka nižšia a určite ju budeme v priebehu roka zvyšovať, pretože kultúrne podujatia treba podporovať, ale treba povedať to, že zatiaľ nám tento rozpočet vzhľadom k tomu, že treba tú úsporu a vzhľadom k tomu, že stále nevieme, ako bude doriešené financovanie školstva, bola potreba jednoducho túto položku zatiaľ znížiť a počkať na vypovedanie odpovedí na tieto otázky, ktoré som povedala. Knižnica, tam sú výdavky na knižnicu, ostatné kultúrne služby, tam sú výdavky na kino, letné kino, výdavky na kroniku, výdavky na SPOS. Vysielacia vydavateľské služby, rozpočtuje sa úhrada za televízne vysielanie, výdavky na mestský rozhlas, na SMS infokanál, Štiavnické noviny. Tu chcem povedať, že naozaj tam takisto vzhľadom k tomu, že nebolo možné finančne vykryť, zatiaľ je tam položka na VIO-TV vo výške 15 000, keďže museli sme finančné prostriedky zabezpečiť pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu. Takisto vám bola taká správa ekonomická doručená týkajúce sa ekonomiky oblastnej organizácie cestovného ruchu. Samozrejme po valnom zhromaždení oficiálnom vám bude dopracovaná tabuľka plus návrh rozpočtu pre rok 2013. Štiavnické noviny s tým, že teda tam sme uvažovali aj s pána vedúcim oddelenia kultúry Markom, že teda asi pripravíme, skúsime vypočítať taký návrh zvýšenie o 10 centov. Náboženské a spoločenské služby, tam máte správu cintorínov, kosenie cintorínov, členské príspevky pre organizácie, vzdelávanie, tam je predškolská výchova, príspevok pre materskú školu, nezabudka pri občianskom združení Kruh, pre cirkevnú materskú školu. Tam vidíte aj to zvýšenie vzhľadom k tomu, že teda je tam väčší počet detí. S tým, že všetky príspevky pre neštátnych zriaďovateľov budú spresnené po zverejnení potrebných údajov týkajúcich sa školstva. To je to, čo som hovorila. Zatiaľ vychádzame z platného všeobecne záväzného nariadenia a z toho, čo ukladá zákon, že v minimálnej výške je 88%. Vzdelávanie nedefinované podľa úrovne, tam máte rozpočtované príspevky pre neštátne školské zariadenia, školský klub detí pri cirkevnej základnej škole, školské stredisko záujmovej činnosti, školskú jedáleň pri domove mládeže Asisi, sociálne zariadenia, tam sme znížili tú položku, vidíte, tiež rozpočtujú sa tam mesiac úcty starším, zariadenia sociálnych služieb, kluby dôchodcov, opatrovateľská služba, to je tu, čo sme hovorili, tie zvýšené náklady, s ktorými teda sa počíta. Pardon. Rodina a deti, tam je vyplatenie sociálnych dávok a rodinných prídavkov. To je vlastne len to, čo my dostaneme z Úradu práce a sociálnych vecí a posúvajú sa tieto peniaze ďalej. Dávky sa potom vyplácajú. Príspevky neštátnym subjektom, sú zahrnuté sociálne dávky pre deti zo sociálne slabších rodín a príspevky pre narodené deti, sociálna pomoc občanom v hmotnej núdzi, tam máte pochovávanie na trovi obce v prípade, že zomrie občan sám a nie toho, za čo pochovať a ho nemá kto pochovať, tak pochováva ho mesto alebo. A potom sú to jednorázové dávky sociálnej pomoci,
Zariadenia sociálnych služieb, tam sa rozpočtujú výdavky na prevádzku klubu a šobové. Kapitálový rozpočet, treba tak povedať, ako som hovorila, je síce schodkový, ale je vykrytý z položiek. S tým, že kapitálové príjmy sú rozpočtované z predaja majetku, počíta sa s predajom objektu na Križovatke, to je ten objekt Giska, a objektu na Novozámodskej ulici, kde sme odkupovali časť záhrady. Potom sú to z predaja bytov ešte, ktoré máme, no a samozrejme z predaja pozemkov. V kapitálových grantoch sa zahrňa aj nenávratný finančný príspevok na systém separovaného zberu, to je vlastne nenávratný finančný príspevok na vybudovanie zberného dvora. Ďalej je tam dotácia na vybudovanie mestského parku na Drieňovej a dotácia na rekonštrukciu autobusových zástavok. No, vo výdavkoch tam máte vo všeobecných verejných službách nákup modulov informačného systému, a potom tam máte verejný poriadok a bezpečnosť, tam máte, rozpočtuje sa nákup vozidla pre mestskú políciu. Je to v tejto položke, lebo je to na splátky, nie na leasing, lebo keby to bolo na leasing, musí to ísť do bežného rozpočtu. Ekonomická oblasť, cestná doprava, tam vlastne sa počíta, rozpočtuje sa ten spomínaný mestský park a rekonštrukcia autobusových zástavok a rekonštrukcia ulice Krčméryho na Štefútove, kde teda bola spracovaná projektová dokumentácia v roku 2012. Ochrana životného prostredia, tam vlastne zahŕňa realizácia projektu vybudovanie systému separovaného zberu. Rozvoj obcí, tam sa rozpočtuje projektová dokumentácia na ulice Sladkoviča a Pécha, ktorá teda sa spracováva, ale bude zaplatená až v roku 2013. Potom je to vybudovanie sochy alebo realizácia, vyhotovenie sochy Nácka z prostriedkov zbierky vo finančných operáciách. Tam vlastne je príjem, rozpočtuje sa cez finančné operácie a čerpanie bankového úveru na spolufinancovanie projektu vybudovanie systému separovaného zberu. Ja som vám hovorila, že síce úver sme do rozpočtu dali, ale brať ho nebudeme. Vyriešime si to ináč. Ten náš spolupodiel na vybudovanie zberu na separovaný dvor z vlastných príjmov. Potom sú tam výdavky na finančné operácie na splácanie úverov. A samozrejme súčasťou rozpočtu mesta sú aj rozpočty organizácií rozpočtových mesta, to znamená všetkých škôl, školských zariadení. Každá škola spracovala návrh rozpočtu, ale myslíme si, že naozaj tieto rozpočty vychádzajú zatiaľ z podmienok roku 2012 aj z tej znalosti, ktorú zatiaľ majú. A náležitosti a konečné tieto rozpočty škôl budú až po zverejnení normatívov. Keď budeme vedieť, tak tieto rozpočty škôl sa budú musieť upraviť a predložiť mestskému zastupiteľstvu. Čo ešte z tých položiek takých, ktoré by som chcela vám poukázať, alebo teda tak viacej dať, čo možno vás aj tak upútalo, alebo teda ste si všimli. Je to napríklad v nedaňových príjmoch, keď pôjdete na stranu 1, tak máte tam
máte tam zvýšenie z prenajatých budov a chcem povedať, že je to hlavne preto, že je to z prenajatých budovy súkromnej hotelovej akadémie, ktorá nám platí nájom a potom je tam taký väčší rozdiel, lebo vlastne rok 2012 celý rok v tejto položke zahrnutý nebol. Potom máte tam v predaji pozemkov taký väčší rozdiel, pretože v roku 2012 bol veľký príjem z titulu predaja pozemkov. Máte to na strane 4 v kapitálových výdavkoch. Tam je taký veľký rozdiel, že v roku 2012 máte 240 000 a v roku 2013 30 000. Je to z toho dôvodu, že tam bol predaný pozemok pod Tesco na Drieňovej, tak tam bol ten príjem taký rapidne väčší. No a potom chcem vám ešte povedať, že keď pôjdete na stranu 1 v bežných výdavkoch pod skupine 01 a pôjdete do položky 24, sú tam poplatky, odvody a dane, vstupuje do platnosti, alebo teda vstúpil do platnosti zákon, zmena v zákone o dani z príjmu, že mestá doteraz sme museli platiť dane z príjmu z predaja majetku. Teraz tento zákon bol zmenený, čiže platiť už nebudeme dane z predaja majetku, takže na tejto položke bude už len DPH platená, čiže táto položka v skutočnosti, keď budeme mať vyrátanú DPH za mesto, tak bude tá položka určite nižšia. No, potom som vám chcela ešte povedať k tomu, že tento rozpočet neobsahuje príspevky aj a dotácie pre kultúru, šport, mládež, školstvo. A chcem povedať, že to nie je preto, že niekto nechce na toto dať. To vôbec nie. Ale poprvé, treba schváliť v súlade s novelizáciou zákonov nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré bude akceptovať všetky tieto zákony. To je prvá vec. Takéto všeobecne záväzné nariadenie je pripravené a bude predložené do zastupiteľstva v mesiaci január. Po druhé, je tu, pokiaľ nevieme financovanie školstva, tak ťažko je tieto položky dávať dokopy, ako teda ich finančne vyriešiť. Takže oblasť športu, kultúry a oblasť dotácií vôbec bude predmetom rokovania k úprave rozpočtu, kedy teda sa bude rokovať aj o upravenej výške, keď budeme vedieť, aká výška teda a ako budú kryté to 5% zvýšenie pre učiteľov v rámci rozpočtov miest, či na to dostaneme, alebo budeme sa s tým musieť vysporiadať sami. Na túto otázku dneska mi ešte odpovedať vôbec nevieme. Takže tu treba všetky emócie dať preč a to vôbec nie je preto, že niekto nechce dať, alebo šport treba podporovať aj kultúru, všetko, čo chcú ľudia robiť, ale musí byť to podľa platných pravidiel a musí to spĺňať všetky zákonné normy, ktoré ukladajú platná súčasná legislatíva a platné súčasné zákony. Z mojej strany všetko, nech sa páči. Otváram rozpravu k uvedenému materiálu. Pani poslankyňa Antalová. Pani primátorka, ja sa chcem len spýtať. Dotácia činnosť športových klubov, teraz tu o tom rozprávala.
V poriadku, na tento rok, teda na budúci rok nevieme ešte. Budeme vidieť v januári, aká bude situácia. Ale prečo tu nemáme predpoklad nejaký na rok 2014? Všetci ostatní majú a my tam máme stále nulu. V kolónke na rok 2014. V kultúre je predpoklad, všade ale je predpoklad a u nás nič. Ozaj? Viete, to je rok 2000 možno naozaj nedopatrí, lebo to je len výhľadový rozpočet, to kľudne tam môžete napísať. Ale druhá vec je, že naozaj dneska, pokiaľ nebude toto platné, vám poviem, že naozaj treba v súlade so zákonom. Je dokonca zákon o rozpočtovej zodpovednosti. Bol prijatý nový zákon o rozpočtovej zodpovednosti. Vám poviem, že tak prísno, ako ja budem pozerať každú položku, to som dávno nerobila. Dávno. Takže keď bude prijaté, povie sa, aký priestor naozaj na toto je, koľko môžeme dať na šport. Vravím, my dneska nevieme vôbec, ako sa so školstvom vlastne vysporiadame. Jedna vec je, že vieme, že teda sa dohodlo, že teda zvýšia sa mzdy o 5%. Či to budeme musieť my dať, pretože my máme svoje školské zariadenia, niektoré sú prenesené, niektoré originálne kompetencie. Vôbec tieto nevieme. Veľmi zložité normatívy budú a veľmi ťažko, veľký priestor budeme musieť venovať školstvu, možno až tak, že sa v januári stretneme a budeme preberať len rozpočty škôl a školských zariadení. Situácia je až taká, som sa včera zúčastnila, zavolali ma na radu školy na Drieňovú, ale poviem vám jedno, že naozaj, keď chceme také veci všetky riešiť, vždy musí byť veľmi dôsledná ekonomická a celková analýza, veď závery bez toho sa príjmať nedajú. Ja len to chcem povedať, lebo viete, tie názory sú všelijaké, veď prečo by niekto nedal z nás na šport, alebo ja neviem, a upodozrievať jeden druhého, ale všetko musí byť v súlade s tým, aké možnosti mesto má a musí byť to v súlade s platnou legislatívou. Keď sa príjme všeobecne záväzné nariadenie a budeme vidieť, aký priestor pre toto ostáva, toľko peňazí sa rozdelí potom pre šport, kultúru, mládež a ďalšie na podporu ICM, pretože tam tie zmluvy musia byť v súlade s platnou legislatívou. Chce ešte niekto k diskusii? Ja, no tak ja ešte vás predbehol pán poslanec Čabák, nech sa páči. Ja by som chcel povedať to, čo som podobné povedal aj na Mestskej rade, že rozpočet je taký, aké sú možnosti, aké sú východiskové, aká je východisková úroveň. Samozrejme, že môžeme mať na to iný názor, na rozdielny názor na mnohé veci. Ja by som možno vychádzal aj z toho, čo som si prečítal, čo komisie deklarovali, alebo čo povedali, alebo neviem, či ich, keďže taký ostých pred diskusiou, či niektorí kolegovia z komisí to dajú. Napríklad jedna z komisí odporúča, alebo dve možno, transfer na zberňu prádla a argumentuje tým, že v Štiavnici je privátna zberňa prádla. Tak tu treba teda uviesť. Potom to sú také formálne veci, ktoré si myslím, že by mali byť uvedené, by sa mali premietnúť do tej charakteristiky tých jednotlivých položiek. Lebo nie je to zberňa prádla, ale je to čistiareň a služby čistiarne žiadna súkromná spoločnosť v Štiavnici neposkytuje. Čiže toto treba uviesť, teda by som požadoval, aby tu bolo uvedené, že transfer na zberňu šatstva alebo na čistiareň zberňa šatstva. A to je to, čo je 3-krát týždenne alebo 3 dní v týždni otvorené a čo je v objekte bytovej správy.
Ďalej by som k tomuto tiež povedal, že naozaj vzhľadom na každý z nás poslancov dostal jeden list mailom, môžeme si o ňom myslieť každý, čo chceme. Aj má jednu prílohu z Ministerstva financií a tam sa hovorí naozaj o tom, že podľa ustanovenia, to čo povedala pani primátorka, len je to tu tak pekne, ako to úradníci ministersky vedia napísať, je to vysvetlenie zákona, respektíve paragrafu 7, odstavec 4 zákona o rozpočtových pravidlách a potom ešte aj paragrafu 7 odstavec 8. Čiže v súvislosti s tým, že je možné poskytovať dotácie z rozpočtu mesta tým, ktorí majú sídlo alebo trvalý pobyt na území obce za podmienok stanovených VZN. Preto by som odporúčal, aby sme všetky názvy, ktoré sú tu v položkách uvedené v rozpočte, aby sme ich ktoré uvádzame, aby sme ich neuvádzali ako dotácie, aby to neevokovalo to, že teda nemáme stanovené pravidlá a rozpočtujeme dotácie za neznámych pravidiel. A poviem len 3 čísla a je to modrý riadok 184, kultúrny dom, dotácia na kultúrny dom Štefultov, modrý riadok 193, dotácia na plaváreň a modrý riadok 187, dotácia na štadión, na prevádzku. Čiže ja navrhujem, aby sa tieto názvy položiek nenazývali dotáciami, ale aby boli nazvané inak a navrhujem, aby boli nazývané príspevky na prevádzku, respektíve príspevky na prevádzku. Tak, aby sme sa rozumeli, je to absolútne v poriadku. Ja neviem, o akom liste a takedy som nedostala, pýtam sa tu kolegov. Ja som povedal, že ale ja som ešte neskončil svoj diskusný príspevok. Nič už nebudem na túto tému hovoriť. Sa páči? Nie, nebudem hovoriť, potom sa tejto prihlásim. Ja som len k tomuto chcela, že ja som rozumela, že poštou sme dostali, lebo my sme nedostali. Všetci poslanci dostali list. Všetci poslanci. Mailom. Tak ale počúvajme sa, tak potom nemá význam, aby sme hovorili, keď sa môžeme zbáliť, alebo teda môžeme sa zbáliť, keď sa nepočúvame a môžeme odísť tady, ale to preč. No, ja som povedal, nemôžem za to, že nerozumiete alebo nepočúvate, čo hovoríme, a ja niekedy nepočúvam, tomu sa tiež priznávam. Čiže z toho dôvodu, že je jasné, dostali sme každý list, v ktorom sa hovorí, že sa nemajú poskytovať dotácie a tu v rozpočte máme uvedené dotácie, tak nechcem nič iné, žiadne čísla meniť, len zmeniť názvy riadkov, teda položiek a povedal som čísla riadkov modrým, lebo som nevedel. Je to tam správne. Lebo je rozdiel medzi príspevok a tam je pre naše organizácie, cudzie organizácie, nemám tu teraz ten zákon, ale to som povedala presne na tento zákon, ktorý ty si v iných tých bodoch, paragrafoch citoval, že preto je dôležité mať to všeobecne záväzné nariadenie, aby presne sa postupovalo, lebo v tom zákone sa hovorí, kedy sa môžu dotácie, kedy príspevky, kedy môžeme tam dať našim organizáciám a napríklad, keď hovoríme o tom pripravovanom všeobecne záväznom nariadení, naše školy, keďže sú naše školy, tak sa ani nebudú môcť všeobecne záväzné nariadenie o takýchto príspevok uchádzať. No, Kamilka, pozrite to, nemám ten zákon teraz tu, pozrite to, čo hovoril pán poslanec Čabák. Pokiaľ má pravdu, tak to opravte, pokiaľ nie, tak nech sa to urobí presne tak, ako zákon hovorí. Nech sa páči, pán poslanec, pán inžinier Mráz.
v rámci rozpočtu budem možno troška chaotický, ale v rámci tých poznámok, ktoré som si chcem, čo sa dá zodpovedať možno hneď, pokiaľ nie, tak berte to ako informáciu. V rámci výdajov pani primátorka spomínala, to je projektová dokumentácia rekonštrukcie ulice Matkovičová Pecha. Na budúci rok, takže 2013 máme rátanú sumu 47 800, pritom v rozpočte na roku pre rok 2012 sme mali rátanú sumu 35 000. Ten náraz vyplynul z už uzavretého nejakého výberového konania pevnej sumy. Dosť nepríjemný nárast. Veľmi sa s tým nestotožňujem. Ak to takto máme prijať. Nejakú vata beriem, s tým iniciátorom som bol aj ja, vykúpili policajti nové auto, dúfam, že sa jedná o policajti. Nie, tam sú dve. Aj. No, vyzerá, že obidve sa nám rozpadajú, keď ja som minule upozorňoval, že náklady na prevádzku aut sú príliš vysoké a dovolím si to tvrdiť z vlastnej skúsenosti, pretože mám tiež starúčké auto, ale tá prevádzka ma toľko nestojí, keď si ja rátam, že nabehám zhruba 40 000 km ročne. Neviem, čo tie auta potrebujú všetko opravať. Štiavnické noviny. V rámci všeobecných služieb máme nárast na 7 000 eur za 5687. Čiže nemenia sa nám náklady, prínos a výdaj, teda lepšie povedať, prínos sa nám nejakým spôsobom neodzrkadľuje. Kluby dôchodcov, to je to, čo zase stále upozorňujú, náklady na hlavne energie, to sa týka aj kluby dôchodcov, že sú vysoké, to sa týka aj to mám. Objekt kultúry, obec všeobecne, je tam náraz dokonca teraz plánovaných 50 000 od 45 000 eur. Čiže toto sú tie položky, kde nám podľa mňa utekajú veľké finančné prostriedky, keď už nejdem vrtať do miest a odvodov z toho vyplývajúcich. S osvetlením tej súvislosti zase bolo povedané, že krátime sumu na technické služby, ale tak by ma zaujímalo, keď sme urobili rekonštrukciu osvetlenia na Driňovej, ako sa nám to prejaví v budúcom roku. Či ideme investovať, či ideme rozširovať, či nám pribude ďalších x svietidiel po meste, pretože vieme dobre, že máme lokality, ktoré sú stále hluché a slepé a hlavne tmavé. Náklady na kultúrny dom. Musím teraz si dám môj subjektívny pohľad na kultúrny dom. Ten objekt na mňa začína pôsobiť, ako keby bol 1000 rokov v prevádzke. Uvádzam to drsné číslo preto, pretože tak pošumelo, spustnuto, a to sme akože došli do relatívne novej budovy. Začína mi to pripomínať stav, v akom sa odozdával Rubigal pred rekonštrukciou. Že asi tiež tam by sa bolo záhodno zamyslieť, pretože je to istá vizitka mesta. Pri všetkých tých nákladoch, ktoré nás kultúra stojí, a najkrajšou vizitkou je, keď sa pozrieme zo strany kostola, tie plachty, ktoré nám zakrývajú to sálu. Sú to vyslovene plachty, ako tak pôsobí. Že to vypovedá asi o kultúry. Je tu náraz na výstavy, chcem sa len spýtať, z 500 eur na 1000 eur, to sú už plánované, na kontrahované výstavy? Plánované. Čiže bude náraz kultúry. Chýba mi tam položka, teraz sa chcem spýtať, neekonomicky a neúčtovne, nemáme tam uvádzanú položku ten príspevok zo štátneho rozpočtu na úpravu verejných priestranstiev ani ako plánovaný. To sa teraz nedáva, to sa dáva až potom v červených číslach, keď to minie. Dobre. Nie, keď to schvália, keď tie peniaze reálne prídu v kapitálovi. Taká je to. Máme tam náraz sumy za spracovanie geometrických plánov, ale nemáme zase nejaký vyšší náraz za predaj pozemkov, vrátanie nájmov za pozemky. Tá suma je paušálne prenášaná od roku 2010, pokiaľ máme tabulky. Prečo napríklad v tejto kapitole neuvažujeme s nárastom položiek, alebo aspoň plánovaný, však keď si tak reálne zoberieme, my keby sme teraz schválili čistý hárok papiera s názvom rozpočet mesta Banská Štiavnica, má to asi v mojich očiach ten istý efekt, ako toto trápenie sa s číslami, ktorých aj tak vlastne 90% nie je pravdou, alebo nebude pravdou v zásade v skutočnosti. Takže to je asi všetko. Dobre, ďakujem. No, vrátim sa späť, Juraj, mám pred sebou ten zákon o rozpočtových pravidlách a pozerám do paragrafu 7
a je to dobre. Sú to dotácie. Z rozpočtu mesta sa môžu poskytovať dotácie právnickým osobám, ktorých zakladateľom je obec, a to na konkrétne úlohy a akcie vo verejnom záujme alebo v prospech rozvoja územia obce. Takže to je toto. No k tomu, čo pán poslanec Mravec, Kamilka, nech sa páči. Nech sa páči. Mne sa nepáči tá myšlienka, čo hovoríte, pán inžinier, že môžeme schváliť aj prázdny list papiera, hej. Samozrejme, pretože právny dopad by to malo úplne iný, samozrejme. Čo ešte tam môžeme? Ak by som bol tam Štiavnické noviny, že tam navýšenie Štiavnické noviny sa znížilo 5% mzdové náklady a takisto, ako pani primátorka hovorila, predpokladáme aj s navýšením ceny za predaj a takisto do budúcnosti pridávame také strava do mestského zastupiteľstva. Budeme hľadať miesto aj v navýšení toho reklamného priestoru v Štiavnických novinách, aby si tiež naše zvýšili príjmy. Čo sa týka osvetlenia, tam krátime sumu vzhľadom aj na tabulky, ktoré nám boli predložené z technických služieb pánom doktorom Wolfom, kde teda úsporou na verejnom osvetlení na Drieňovej, kde vlastne klesajú náklady ochrany elektrickej energie aj za náklady na údržbu a opravy na tomto osvetlení, čiže tam bola položka o 5 000 eur znížená. Kultúrny dom, tu som nepočula. Kultúrny dom vytvorený raz tým vlákam na oknách. A ešte čo sa týka geometrických plánov, oproti roku 2012 znižujeme položku zo sumy 8 000 na 5 000. To sú geometrické plány, ktoré si objednáva mesto, ale v podstate sa nám vrátia do rozpočtu mesta, keď si tí ľudia pozemok kúpia, tak s tou kúpnou cenou zaplatia geometrický plán. Čiže ono sa tá cena suma objaví zase v príjme. Ďakujem. Čo sa týka nákladov na kultúrne centrum, Žurka to uznelo, formálne stretnutí, tie náklady si treba uvedomiť, čo sú náklady na Rubik, ale tie stále chodia faktúry, akorát nie sú oddelené od budovy na Kamerovskej ulice, sa platia zálohou stále platby, ktoré samozrejme v drvivej väčšine sa potom vracajú v preplatkoch. Časť energií sa tam stále míňa, pretože je tam knižnica a knihy nemôžu ostať v mrazoch, tak ako sú, keď došlo k poškodeniu majetku. Takže časť energií na kúrenie tam nie, ale väčšina tých peniazí sa potom vracia vo forme preplatkov. A čo sa týka toho kultúrneho centra, tam, keby sme sa porovnali, ak to máme na rýchlo napočítané, tak zhruba 30% nákladov, ktoré máme na prevádzku, to sa nám vracia vo forme rôznych nájmov a prenájmov budovy. Takže si myslím, že je to úplná katastrofa, ten objekt je využívaný každodenne, súhlasím s tým, že si zaslúži možno viac investícií, ale žiaľ to období momentálne nie je. Vy viete veľmi dobre, že máme hotový projekt, dokumentáciu stavebným povolením na prestavbu, momentálne nemáme zdroje, to znamená, snažíme sa robiť nejakú základnú údržbu v rámci našej možnosti, ktorá sa deje, to znamená, nechávame samozrejme všetko nejak pustnúť, ale pokiaľ sa dá, tak to robíme. Súhlasím s tým, a vlastne máte tak odpovede, ako na zastupiteľstvo, ako pán kolega váš Barák hovoril o nejakých možnosť spestrení chodieb a tak ďalej, na tomto budeme pracovať, je tam napísané v odpovediach, takže s tým súhlasím, akceptujem túto pripomienku. A čo sa týka toho dočasného nejakého zakrytia tých okien, áno, máme ho, kvôli tomu, že sme jednoducho v tom priestore premietali, aj musím tu možno verejne poďakovať pánu poslancovi Ivaškovi, ktorý na to vyčal veľké plátno. Pred 17. novembrom pre školy jednoducho dokázali naplniť 300 miest, 350 na premietanie. Takže jednoducho boli sme nutení za veľmi málo finančných prostriedkov urobiť nejaké veci. Tie plachty, či sú teda čierne, ktoré tam boli už dávno išli, tie plotové sú staniteľné v priebehu 10 minút. Takže ja osobne nepovažujem toto za nejaký obrovský problém, ktorý by v tej budove bol. Samozrejme, všetko sa dá robiť lepšie a efektívnejšie možno vždy, skoro. Ale myslím si, že v rámci toho, koľko ľudí tam je, koľko ľudí do toho objektu chodí, lebo to naozaj nie sú
desiatky ľudí a stovky, ale tisícky. A v rámci tých finančných možností, ktoré momentálne samospráva má, sa snažím robiť všetko tak, aby sme sa nemuseli hanbiť. A ja samozrejme vítam akékoľvek pozitívne pripomienky a budem sa snažiť tak, ako bola minulé, na ne reagovať, pokiaľ sa dá, tak, aby to bolo lepšie. Faktickou pripomienkou pán poslanec Čabák. No, ja som práve si tiež pozrel zákon, o ktorom sme hovorili, hovorí v paragrafe 7 odstavci 2, z rozpočtu obce sa môžu poskytovať dotácie právnickým osobám, ktorých zakladateľom je obec. Ja som v týchto troch, ktoré som povedal, v jednom prípade nepovedal správne, pretože bytová správa, ktorá správuje Hlaváreň, sme jej zriaďovateľom. A teda jej môžeme poskytnúť dotáciu. Ale v prípade dotácie na kultúrny dom Štefultov, komu chceme poskytnúť tú dotáciu? Ak ju chceme dať občianskemu združeniu Salamandra, alebo ja neviem, ako sa Štefultov, alebo ako sa športový klub, tak mu nemôžeme poskytnúť dotáciu, pretože nie sme zriaďovateľom. Podobne je to aj na prevádzku štadióna. Komu chceme poskytnúť dotáciu? Športovému klubu nemôžeme ju poskytnúť, pretože nie sme jeho zriaďovateľom. Preto ja som povedal, že nie som proti sumám a proti tomu, aby sme to neposkytli, ale dal som návrh, aby sme našli formuláciu v týchto dvoch riadkoch po upozornení, aby to bolo tak, aby to zodpovedalo tomu, čo zákon nám hovorí, s ohľadom aj na list, ktorý všetci sme z ministerstva financií dostali. To je všetko. Prosím, prerušíme, Ivan, lebo je 15 hodín, dáme priestor občanom a budeme pokračovať. Dobre, ďakujem pekne. Chce niekto z prítomných občanov vystúpiť v rámci rozpravy? Nikto? Takže v poriadku, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Beňo. Ďakujem. Ja by som chcel len jednu vec do diskusie. Na neformálnom stretnutí, ktoré sme mali s poslancami k rozpočtu, som mal niektoré pripomienky, boli mi odpovedané. Nebudem sa zbytočne k tomu vracať. By som sa chcel vrátiť k jednej položke. Máme tu aj konateľa televízie VIO. Tam bola krátená o 10 000, 25 na 15, tak by som chcel počuť, ako si predstavuje, alebo ako bude zabezpečovanie či už našich zasadnutí, stretnutí mestského zastupiteľstva, alebo aj iných, či už športových, alebo kultúrnych podujatí, ktoré sa organizujú v rámci mesta, či to bude môcť tých peňazí vykryť. To je všetko. Ďakujem. Pán Duňák, chcete vystúpiť? Nechcel som hovoriť, ale ma takto priamo vyzvať hádanie mojou povinnosťou hovoriť. Mrzí ma to, že to je tak, ako to je. S tým, že sme tu pred rokom a pol, v februári 2011 sa dohodli na nejakých veciach. Takže to tam dávame, to bolo povedané málo, za veľa peniaz málo muziky, že máme zvýšiť počet vysielacích minút. Potom ja som ešte vám navrhol, že teda keď sa že sme ochotní tú sumu, pokiaľ sa to zmluva uzavrie na určité obdobie, aby sme mali istotu, čo hovorí aj pán poslanec ďalší, právo, že teda bolo by dobre, keby aj tá firma, ktorá nás zabezpečuje, mala nejakú si takú istotu, že to bude robiť ešte aj zajtra na rok, aj na ďalší rok. No teraz sa vtedy to prešlo hlasovaním, čiže ste to odsúhlasili. Počtom hlasom si nepamätám, bolo niečo aj pre a niečo proti. Dneska idete pravdepodobne odsúhlasiť, že idete porušiť to, čo sme dohodli pred rokom a pol. Neviem. Za to čakám a ja, že teda ako sa idete rozhodnúť. No a to bude výsledok toho, ako my budeme jednať. To teraz vám neviem povedať, lebo nemôžem za to boj prejudikovať to, čo idete vy teraz odsúhlasiť, čo budete robiť. Čakám aj na to, kvôli tomu som tu. Určite budeme o tomto probléme jednať, musíme nadviazať s vedením mesta nejaké kontakty, aby sme sa stretli a riešili tento problém, ktorý bude možno tak alebo opačne, ale momentálne je ešte predčasné to hovoriť, lebo
neviem, čo bude. Áno, videl som to, kvôli tomu som tu a čakám, že ako rozhodnúte. Myslím si, že keď sa raz dohodneme a teraz to nedodržíme, tak to nebude veľmi dobrý signál pre nás. No a podľa toho sa budeme povedať. Neviem momentálne povedať, pretože stará zmluva ešte platí, novú uvidíme. Dohodli sme sa na 4 roky, teraz to vyzerá, že nie. Neviem. Dobre, ďakujeme pekne. Pán poslanec Ivaška, nech sa páči. Chcel som jednu z vecí aj toto spomenúť, firmu Vývostov. My sme spravili tú zmluvu o budúcej zmluve na 4 roky, taktiež sa pripájam k pánovi konateľovi. Ide o to, že keď raz si televízia rozpočtuje a nachystá nejaký princíp toho vysielania a meniť ho každý rok je dosť nepriateľné, ale uvidíme, čo sa podarí aj s tým 15 000. Ja osobne si myslím, že je to dosť likvidačné. Ďalšiu vec, ktorú mám ja osobne, chcel som sa spýtať ohľadne toho rómskeho klubu. Je tam rozpočtované 2000 eur na Šobové. Nemám informáciu teraz presnú, neviem vôbec teda, kto to tam prevádzkuje. Samozrejme, mesto je patronát, ale či tam je nejaký program, má to nejaký človek na starosti, alebo sú to len čiste náklady na kúrenie, pre koho, to je jedna vec. No a ohľadne toho všeobecne záväzného nariadenia troška chcem len zarýpnuť. Áno, pripravuje sa teraz na ten január, maximálne február nové všeobecné záväzné nariadenie o daniach, nie o daniach, o dotáciách. Ale troška sa mi zdá, že to všeobecné záväzné nariadenie sme mohli mať minimálne o mesiac a pol až 2 mesiace skôr spravené, aby vyhovovalo tým zákonom, ktoré vyhovujú. Tie zákony sa nepomenili ani v októbri, ani v novembri. Toto je všetko. Ten šopov ma hlavne zaujíma. Ďakujem. Ďakujem pekne. Jarko, môžete? Nech sa páči. Viac menej momentálne sa nerealizuje tam nevykonáva sa tam žiadna činnosť a tie prostriedky sa vyčlenili na budúci rok, aby sa teda tam nejaká činnosť zabezpečila. Nie som oznámený o tom, že či sa to vykuruje, alebo vôbec teraz, či sa tam nejaké náklady viažú na prevádzku toho klubu, nakoľko ten klub je zavretý. Ďakujem. Pán doktor Bačík, nech sa páči s faktickou. Doplní pána Piliera, žiadne náklady tam nevznikajú momentálne. No, prečo sa pýtam, prečo je tam 2000 rozpočtu? Prosím? Lebo sa uvažuje, povedal som, že teraz, keď šetríme, tak budeme uvažovať a budeme dávať do rozpočtu 2000 eur. Ďakujem, to len otázka. A fakticko vy chcete? Nech sa páči. Ja len jednu skúsenosť chcem povedať, keď nám chodia do školy veľa žiakov z tejto časti, tak my badáme v škole rozdiel medzi tými deťmi, ktoré navštevovali komunitné centrum a ktoré nie. Jednak to boli aj zodpovednejší rodičia a tie výsledky majú lepšie tí žiaci. Neplatí to 100%, ale možno preto, ak sa podarí niečo zriadiť pre týchto detí na tomto Šobove, že sa bude robiť ďalej s nimi, hlavne v tom predškolskom veku, tak som za to, aby sa s tým počítalo. Vlastne to sú plánované náklady pre rok 2013 na to, že majú nariadenie vytvoriť komunitný plán. Dostali úlohu naše oddelenie a pracovníčka, ktorá sa týmto zaoberá. S tým, že teda vytvorí sa tam priestor klubu pre voľnočasové aktivity s programom pre deti v rôznych časových skupinách. Či sú to deti, ktoré teda sú menšie, alebo teda pre realizáciu domácich úloh, alebo pre dospelých.
nadviazali oni kontakt s istou osobou, ktorá robila na úrade vlády na úseku splnomocnenca pre rómske aktivity a v rámci komunitného plánu sa vlastne tento klub spustí. Tak tam sú plánované finančné prostriedky na elektrickú energiu, teplo, kúrenie. Nech sa páči. No moment. Faktickou? Nech sa páči. Ja len kvôli tomu, že takisto je vypustené z rozpočtu zatiaľ na základe toho, že není dorobené všeobecné záväzné nariadenie, vypustené z rozpočtu ako každý rok bolo pre informačné centrum mladých, ktorí pracujú s mládežou, väčšinou stredoškolskou, kde stredoškolská mládež sa inde viac menej nerealizuje až v takom veľkom rozsahu. Samozrejme niečo je na Zuške, na takýchto menších, ale pritom tú časť sme dokázali tých 6 000 eur vybrať z rozpočtu na základe toho, že tu nedodržíme všeobecné záväzné nariadenie a pritom organizácia, ktorá bude spadať pod mesto a chceme zahrnúť do rozpočtu mesta teraz tých 2 000 eur. To mi stále nejde do hlavy. Veď my nikomu nedávame tých 2000 bude realizovať mesto. My budeme realizovať činnosť toho klubu. My tie peniaze nebudeme dávať niekomu cestou toho. My spravíme v rámci toho projektu komunitného centra bude fungovať tento klub, kde bude mesto zriaďovateľ, nebude niekto iný zriaďovateľ. To je velikánsky rozdiel medzi ICM a medzi mestom, veď mesto si kryje svoje náklady. Nech sa páči. Faktickou som chcel ja. Nech sa páči. Ja som chcel už predtým faktickou. Ja len k tomu ešte poviem, že áno, tým, že sme tam nevykonávali žiadne aktivity, prišli sme o osvetlenie, podarilo sa nám tam vybudovať 2 tie lampy pouličného osvetlenia s tým, že sme sa aj zaviazali, že regionálna správa ciest nám vybudovala tam priechod pre chodcov a dala nám tam dopravné značenie kvôli tomu, že tam prechádza veľa detí. Teraz sa to momentálne neosvetľuje, lebo sa stalo to, že tam odpojili hodiny, všetko, čiže nie je tam žiadna energia, nie je tam žiadny iný zdroj, kde by sme sa mohli napojiť, aby to nemuseli platiť tí občania, ktorí tam bývajú, ale vlastne mali sme to platiť mesto. Čiže aj to je nezanedbateľné, že potrebujeme tam osvetliť ten vonkajší priestor. Ďakujem, Batalko. Ďakujem. Pani poslankyňa Antalová. Ja by som len faktickou, môžem? Môžem? Ja by som len chcela sa... No. Ja sa chcem ešte... Ja chcem... Áno, tak na Karola Palaštyho chcem len. A už je diskusia, alebo sú občania? Či sme ukončili a dáte sa k diskusii? Dobre, ja sa len pýtam, či sme skončili už, či je toto v rámci diskusie. Ja len 3 vetami by som chcela povedať toľko, že chcem sa prihovoriť tak, ako pán riaditeľ cirkevnej školy hovoril, že napríklad teraz špeciálna škola získala 6 detí zo Šobova. Je to pekné, len treba si uvedomiť, že 6 detí pôjde na úrad práce, keď skončí špeciálnu školu. Podľa mňa špeciálna škola je dobrá pre také deti, ako mám ja, alebo ako ste tu videli. Tam sú perfektné učiteľky pre nich, je tam kvalitná výučba. To chcem povedať, že bolo by dobre, keby vedenie mesta tam dalo kohokoľvek, aby sa ozaj tým deťom venovalo. Ďakujem pekne, to je všetko. A už potom. Pani poslankyňa Antalová. Chcela by som ešte ostať, prosím, pani primátorka, pri tej sociálnej pomoci občanom. Chcem sa spýtať, zariadenie pre bezdomovcov. Na budúci rok nerátame so žiadnymi peniazmi na to zariadenie. Chcem sa spýtať, či funguje ten byt, či to slúži účelu, zimu tu máme a vlastne prečo sa na budúci rok neráta so žiadnymi financiami na ten byt. Tak, my sme všetko máme pripravené, to je pri vybavenie, preto máme. My sme to v minulom roku vybavili na základe požiadaviek s
tým, že vlastne zabezpečili sme tam službu cestou úradu práce, ale dostalo to určitý režim, určité pravidlá a na základe tých pravidiel a toho režimu sa nikto nám tam neubytoval. Tak sme to ani neriešili. Tak to nie je otvorené vlastne. Tak pokiaľ by bola potreba, nie je problém, vezmú sa kľúče a môže sa začať prevádzkovať. Ale zatiaľ záujemcov žiadny... sa obrátil na pána Piliara. Ja môžem ešte podmienkovať tiež nejak. Sú to proste, je to byt. Ale viac menej, čo sa týka technického vybavenia, máme vybavenie. Čo sa týka personálneho zabezpečenia alebo zabezpečenia nejakej služby, minulého roku sme to riešili cez projekt na úrad práce formou dobrovoľníckej služby. Mali sme to rozpočítané tak, aby sme tam mali zabezpečenú stálu službu. Z 5 záujemcov nám ostali 3. Viac menej museli sme tie otváracie hodiny alebo teda tú funkciu toho objektu nejak obmedziť. Riešili sme to tak, ako sme to riešili. Bolo to otvorené s tým, že bol čas, kedy sa otvára a čas, kedy sa opúšťa nocláreň. V priebehu tých 4 mesiacov sme nemali ani jedného záujemcu o ubytovanie. Na základe tých vecí, alebo tých skúseností, ktorých sme mali, sme nerealizovali ani legalizáciu tejto noclahárne, čiže v prípade nejakého funkčnenia a príchodu kontroly môže byť samospráva sankcionovaná, nakoľko je to sociálna služba, ktorá podľa registrácii na Banskobystrickom samosprávnom kraji. A ďalšia vec, ktorá je, že mnohí ľudia si to proste dosť tak jednoducho predstavujú, že príde, ubytuje sa. Nie je tam proste zabezpečené oddelenie službokonajúceho, alebo teda službokonajúceho od tých noclažníkov. Zabezpečili sme tam telefón na privolanie záchrannej služby a prípadne poriadkovej služby, či už mestskej polície alebo štátnej polície, ale tí záujemcovia, ktorí proste vykonávali tú službu, povedali, že pokiaľ tam nebude oddelený priestor pre nich s nejakým zabezpečením voči fyzickému ataku, tak oni nemajú záujem od takýchto druh činnosti. Viac menej ten priestor by bolo vhodné ďalšie peniaze investovať. Pokiaľ samospráva rozhodne o tom, že chce ísť tou cestou a chce mať v meste takéto zariadenie, tak nemu podlieha nejaká príprava, nejaká registrácia a pýta to ďalšie peniaze. Proste nemyslím si, že je to len niečo také, že otvoríme. Pokiaľ môžeme, že príde nejaká núdza, pokiaľ by boli schopní oni sami existovať ako v nejakom režime, by si dokázali udržať ten poriadok a na to zabudnú, a nezneužili to prostredie a tú možnosť, ktorú teda samospráva dá. Rozbijú všetko, máme tam reváre. Ďakujeme pekne, pán poslanec Barák, nech sa páči. Ja som sa spýtať, pri zostavovaní rozpočtu sme mali do 30. novembra asi nielen my, ale aj každý, kto občania, dať určité podnety, ktoré možno mali tu byť, alebo návrhy, a z toho sa asi ten rozpočet skladal.
do istej komisie, tak ako môj predračník povedal, niektoré sa vyjadrili, že berú na vedomie, niektorí sme tam dali návrh na zmeny, ktoré ale tu nie sú, či ich máme znova my dať návrh ako do uznesenia, meniť tu kolónky, pretože ja mám na to asi teraz 3 minúty a keď požiadam, ešte mám nárok na 2. Čiže toto sa všetko nedá, ja som si myslel, že už keď tento rozpočet sa robil aj minulý rok, aj tento, pán kontrol napísal jednu krásnu vetu. Potrebné je zdôrazniť to, že ZMOS dohodol s vládou memorandum na zabezpečenie finančnej stability verejnej správy na rok 2013. Čiže ja si nemyslím, že je to dané zákonom, je to memorandum, aj ďalšia vec, ktorú som ani doteraz nevedel, že je to tak. Je na mestskom zastupiteľstve, ako sa s uvedenými závermi stotožní, nakoľko kompetencia schvaľovania rozpočtu mesta je zákonom daná mestskému zastupiteľstvu. Čiže aj zostavenie tohto rozpočtu a dávanie nejakých návrhov za 3 minúty, kde tu budeme čítať a my sme spolu sedeli, sme sa debatili o určitých veciach, o určitých kolonkách, ktoré možno viacerým tu nevyhovujú. Možno aj občanom nevyhovujú, ale tí už nechodia, možno niektorí sú zaneprázdnení a ja poviem to isté, niekedy sme aj my nepripravení, pretože tej roboty je možno viac ako inokedy, možno sa viac musíme každý nejak obracať, aby sme prežili. Je rozpočet zostavený tak, ako je zostavený a my máme právo ho doplňať, právo sme mali do 30. novembra dať nejaké podnety, ale ja niekedy, keď čítam, tak je napísané podnet na to a to, zahrnutý, nezahrnutý. Toto tu není, čiže možno aj tí občania, ktorí, alebo je to tu, ak som to zle čítal možno, doma. Ale jedna vec je taká, a ja som dostal ten list, ja som si ho zobral od bývalého kolegu pána Foltána. To sú komisie, ale sú veci, ktoré do 30. novembra určití ľudia dávali. A my sme mali aspoň napísať papier akceptované, neakceptované z dôvodu toho nenaplnenia VZ na týchto vecí. Čiže v podstate čas plynie a ja sa musím ospravedlniť svojim voličom, že do tohto rozpočtu už nebudem ani teraz vsúvať nejaké veci, ani nič. A tá veta je veľmi pekná, aby sme sa všetci, ktorí tu sedíme a schvaľujeme vždycky veci, je na mestskom, poprosím o tie 2 minúty, je na mestskom zastupiteľstve, ako s uvedenými závermi sa stotožní, nakoľko kompetencia schvaľovania rozpočtu mesta je zákonom daná mestskému zastupiteľstvu. Ja ďakujem. Ďakujem pekne. A ja sa potom spýtam ešte jednu vec. A keď mesto nedostane v plnej výške finančné krytie treba z podielových daní a nebudeme mať peniaze, čo budeme potom robiť? Nech sa páči. Takými s tými úpravami rozpočtu, ako keď mesto dostane prebytok. Takže asi... No, prebytok nemáme. Prebytok na podielových daniach nemáme. No. Ani nedostaneme. Ja sa pýtam, keď sa nenaplnia v plnej výške podielové dane, ktoré sú zapracované tu v rozpočte mesta, čo urobíme potom, pretože potom je už veľmi malý priestor na manévrovanie, keď vy máte na seba naviazané, lebo tu nejde len o mestský úrad. My máme naviazané na seba organizácie, školy, ktorým teda dávame z rozpočtu mesta, organizáciu technické služby, toto všetko máme. A to, kto dal to, čo ste dali k 30.11. alebo dokedy vás Kamilka vyzývala. Kamilka, vstaňte a povedzte, ktorí poslanci konkrétne dali. Doktor Lukáčko, Ilomír Čatovák a doktor Bačík. Tak to boli veci, ktoré sme dostali do rozpočtu mesta. A sú veci, ktoré sú zazmluvnené, kde veci, napríklad ako to, čo sa pýtal pán poslanec Mravec, veď to sa vysúťažilo, schválilo
urobiť projektovú dokumentáciu, aby sme mohli v budúcnosti pokračovať v úpravách ulica Pecha a Sládkoviča. To je len to, že bude dokončená tá projektová dokumentácia, preto sa platí v roku 2013, ale ona je zazmluvnená, ona je rozpracovaná, koncom januára ju donesú na úrad a musí sa zaplatiť. Nech sa páči, pán poslanec Paláš. Ja aj pán poslanec Čabák, prepáč. No, ja som len práve to chcel povedať k všeobecne záväznému nariadeniu o dotáciách. Na Mestskej rade sme o tomto hovorili. A áno, memorandum nie je zákon, máme zákon o rozpočtovej zodpovednosti.